Nazdar, nazdar, víta vás Gobi a zdravím vás z prvého dielu na hru Pro Cycling Manager. Je to hra, kde manažujete svoj tím cyklisticky a vlastne píšete súpisku, ktorí jazdci pôjdu na ktorý závod a potom ich aj ovládate. Ja už som si vlastne predtým nachystal tento tím, pretože by sme museli vlastne dlhšie čakať, kým sa nám to všetko presimuluje na deň etapy. A vlastne už som ich poslal aj na tréningový kemp. To sa posiela tu, vyberete si vlastne rezerváciu, označíte, ktorých jazdcov chcete, aby tam išli. Takýmto spôsobom, hej. Len už sú niektorí vlastne deň prvej etapy, tak už nemôžu tam ísť všetci. A označíte si na koľko dní a tu dole vám to vypíše celkovú sumu. Takže asi tak. Potom tuto si môžete pozrieť, akých jazdcov máte. Šedule, nastavíte si rebríček, ten už som tiež nadstavil. A riders, už tu mám naznačených tiež nejakých jazdcov. Vlastne tuto nahadzujete na závody takýmto spôsobom. A potom ešte som chcel toto. To si vlastne kúpite rámy, ktoré chcete. Ja ich ešte vlastne kupovať nebudem, pretože je to ešte len prvá sezóna a vlastne ideme na také závody, kde by som ich vyslovene potreboval. Na konci sezóny, samozrejme, ak nám zvýšia ešte tie peniaze na to, aby som to mohol kúpiť, tak ich kúpim, vlastne máme na rok 350 000 eur. Ja už tam nemáme 350, lebo som ich poslal na ten tréningový kemp a to stalo tiež nejaké peniaze. Takže asi tak. A ideme na prvú etapu a tiež na prvý zápoždy GP de Beseges a sú to v podstate rovinaté skoro všetko, kde môžeme vyhrávať etapy so Sašom Modolom. Je to Talian, 25-ročný šprinter, takže zistíme, čo v ňom je. Vlastne je to sezóna 2013, takže nie je to až tak veľmi dávno, čiže jazdci sú tam aktuálni, ktorí teraz aj normálne jazdia v profi pelotóne. Samozrejme nemusia jazdiť za ten tým v realite, ako je to vlastne teraz, nemusia jazdiť tak aj tu, pretože to je tá sezóna 2013 a prestupy sa konajú každý rok. Od júla tuším, od 1. júla sa môže kupovať tí jazdci. My samozrejme tiež budeme kupovať nejakých jazdcov. Myslím si, že šprinterov kupovať nebudeme, pretože ich máme dvoch. Saša Modolu a ešte nejak. A potom vlastne vrchára nemáme. Takže určite nejakého vrchára kúpime. Čo ja viem, bol by som rád, keby sa mi podarilo kúpiť Thibauta Pinota. Je to francúzsky závodník a je pomerne mladý, nemá ani 25 rokov a tuším, že na minulej tur vyhral biely dres, čo je vlastne do 25 rokov najlepší jazdec. No, takže už sa nám načítala etapa. Stopneme si to písmenom P a ideme si určiť, kto bude ťahať. Čiže ťahaj bude tento DIS-ko a bude vlastne táto značka znamená, že bude ťahať pelotón a nepustí pred seba vlastne nikoho zo svojich. Toto znamená, že vlastne budú za ním vlastne v takom vláčiku. A vlastne keď sa nám to odštartuje, tak Saša Modolo pôjde do takého úkrytu, ako keby, že nebude v tom vláčiku, bude mimo a jeden jazdec bude pred ním a bude ho vlastne chrániť pred tým vetrom a tak sa ušetrí viac jeho energie a sily nakoniec na ten záverečný šprint. Je to etapa, ktorá má 160 km, skoro sú tu dve vrchárske prémie, druhej úrovni, jedna šprinterská a teda cieľ je tiež v rovine. Takto vyzerá cieľ. A
teda teraz už urobíme taký ten zákryt, ten sa robí, že dáte to číslo na 90, dáte tento znak a hoci koho proste, kto už tam je, nejaký barbín, no, tomu dáte protektovať a zvýšite mu to tiež na 90, aby sa ani ten barbín veľmi neunavil. Takže takto. A myslím si, že keby sme sledovali celú tú etapu kilometr po kilometri, tak nás to vyjde na nejakých o plus ešte 15 minút. A myslím si, že to je aj celkom nuda sledovať to. Tak, že možno by sme si tiež mohli povedať o tých nejakých súperoch. A potom by sme to vlastne urýchlili. Čiže v Com Cycling nám tu môže konkurovať jedine asi a nie, to má tento Daniel Oss, má vlastne tiež dobrý šprint, ktorý nám môže konkurovať Jesse van Rensburg alebo Luka Mesgeč, tuto Vakan Soleil sem nedali toho šprintera, Blanco tu tiež nikoho nemá, tu je nejaký Napolitano. Hej, tu majú Fana, tu je náš Martin Velič, ktorý, ako vidíte, není dobrý ani v šprinte, ani vo vrchoch. Možno v tej časovke nejak trošku lepšie vynikal, on nemá za sebou tiež ani nejaké úspechy. Zastaný Bord Božič. A to je asi tak priebežne všetko, ktorý by nám nejaký mohli ohroziť tú etapu. Čiže bude to boj nejakých tých 5 mužov. Hej. A teda vlastne máme takéto zelené dresy, každý tým má teda tie svoje. Tak ja by som to asi teraz pretočil a potom sa vám po tej asi druhej vrchárskej prémii zase ohlásim, že kto ich vyhral. A potom to vlastne presimulujeme na nejakých 20 km pred cieľom, to už potom ide oveľa rýchlejšie. Tak zatiaľ čaute. Takže som späť, hej, máme teda 1,5 km do vrchárskej prémie. Už tu vlastne idú atakovať tiež nejaký. Ja som zaatakoval s Pirazným, pretože ten má najlepšie mountain a najlepšie hill z mojej terajšej zostavy. A teda tú prvú kategóriu vyhral, tak uvidím, či vyhrá aj túto. Ideme sa na to pozrieť. Mohol by. Výborne, moji hentých zbrzdili, takže Pirazi vlastne asi ju aj vyhrá. Áno, čiže výborne. Pirazi už má vlastne na dneska odrobené všetko to, čo má mať. Takže on sa tu bude iba v pelotone teraz viesť. Hej, ešte máme teda 60 km do cieľa. 35 km do šprinterskej prémie a pravdepodobne sa vám tiež ohlásim ešte pred tou šprinterskou prémiou. Takto si vymením ťahačov. A teda pre tou šprinterskou prémiu zatiaľ čaute. Takže čaute. A sú 2 km do šprinterskej prémie a od 1,5 km sa už vlastne môže šprintovať, takže už je to, ideme začať šprintovať. Saša Modolo, nepredpokladám, že by mohol vyhrať ten šprint, takže pravdepodobne skončil druhý, áno. Je 26 km do cieľa, dáme ho ešte oddychnúť a budeme ťahať na malom takom prevode, by som to povedal. A dáme si oddychnúť tiež niektorých jazdcov takýmto spôsobom, že vlastne budú oddychnutí a budú nám ten šprint nejakým tým spôsobom rozbehnúť, aspoň aby to bolo, že dostaneme sa s tým Saša modelom dopredu a potom už to nejako, hádam, došprintujeme. Takže hovorím, ozvem sa vám nejakých 10 km pred cieľom. Tak zatiaľ čaute. Dobre, sme späť.
už tu máme teda vytvorený vláčik, je 9 km do cieľa a všetci sa zahakli za Sašu Modola. Takže bude to vlastne pre neho, by som povedal, taká lepšia východzia pozícia, pretože nebude musieť dávať pozor, kedy oni začnú šprintovať, ale môže si začať šprintovať, kedy on chce. Takže vlastne by som to už takto, hej, aby sme to poriadne rozbehli. Hej, takto, aby vlastne všetci prešli. Hej, takto. Vlastne ten Barbin začne šprintovať, tento už šprintuje, hej. 2,5 km začne Barbin. No a Saša Modolo uvidíme podľa tej situácie, že ako. A toto nám už ide William Bonnet. To mi až tak nemusel zaujímať, ale... A už jú aj ostatní, takže musí ísť už aj Saša Modolo. A nejaký Hunter, ten nás asi prešprintuje, ty kokso. Aj keď Saša... Poď. Poď, Saša, to vyhráš. Nie, bude druhý. Bude druhý. No, druhý predbehol nás Daniel Oss z týmu Comcycling. Nevadí, myslím si, že tiež úspech je aj to druhé miesto. Takže musia prísť ešte všetci do cieľa. Náš Barbín teda skončil 6. A ešte nejaký Koledan, ten skončil 8. A 10. skončil Del Estel, to boli všetko z nášho týmu, čiže pre tým to bola vydarená etapa 4 v prvej desiatke a myslím si, že aj konkrétne pre Saša Modolu to bolo celkom fajn. Teraz budem musieť ešte čakať asi, kým sa to všetko spojí. Takže som to ešte pretočil takýmto spôsobom, že ešte no ty kokso, to koľko sme, to jak som ho roztrhal, ty kokso, no teraz by to malo byť už OK, dobre. A vlastne tuto sú ešte nejaké tie posledné zábery z toho šprintu. To bola asi tá moja výhoda, že ešte po tej zákrute som mal nejakú tú energiu, aby som vydal za seba všetko a Danielos bol dneska úplne bez konkurencie skoro. Takže pozrieme si vlastne podové umiestnenie, ako sme na tom. Takže víťaz je Daniel Oss. Červené tričko nosí tiež Daniel Oss, pretože vyhral prvú etapu. Zelené tričko má tiež Daniel Oss, ale Saša Modulo zaostáva iba jeden bod. Možno keby vyhral tú šprinterskú etapu, tak má vlastne zelený dres. No, máme bodkovaný dres, čiže dres pre najlepšieho vrchára. Teda máme 20 bodov, máme náskok 10 bodov pred druhým. No a biely dres som preklikol nejako a medzi týmok sme tiež najlepší, máme 2 minúty 50 sekúnd strátu na druhý tým, ktorý je Garmin Sharp. Takže ja by som povedala si, že dneska vydarená etapa. A teda na budúce si dáme druhú etapu z GP de Beseges. Pravdepodobne by som chcela si na jeden diel vydávať dve etapy, aby to bolo rýchlejšie. Určite nebudem hrať všetky závody, možno si nejaké odohrám aj ja, ale určite tieto modré, na ktoré nás prihlásili, budem hrať jedine pred kamerou a potom vlastne tieto klasiky a hento to možno ani hrať nebudem, pravdepodobne presimulujem. Dneska to bola jedna etapa z dôvodu toho, že som vlastne hovoril čo a ako, no a teda na budúci diel už bude bude etapa s takýmto profilom a etapa s takýmto profilom, budú tu
tri vrchárske prémie prvej kategórie, takže tam určite upevníme ten bodkovaný dres. Takže díky, že ste ma pozerali. Dúfam, že budete pozerať po Cycling Manager aj na budúci diel. Takže nazdar.